Hlasitosť a intenzita zvuku. Na obrázku vidíme diaľnicu niekde v Spojených štátoch. Vidíte, že v jednom smere je tam, keď dobre počítam, 5 jazdných pruhov, v opačnom smere tiež. A keby tu neboli tieto betonové plochy na krajoch, tzv. Protihlukové bariéry, tak možno, že tí ľudia, ktorí by niekde tuto vedľa existovali, vedľa tej diaľnice, tak by neboli príliš šťastní, pretože by počuli obrovský hluk a ten hluk by pôsobil na nich pravdepodobne zle, na ich zdravotné, teda na ich zdravie, a zle by na nich vplýval. Takže poďme mi teraz porozprávať o tom, ako vlastne to je s tým hlukom, ako opísať hlasitosť, ako opísať hlasitosť zvuku, teda o tom, ako zistiť, že aký silný je zvuk. Čiže o tom sa budeme rozprávať, aký silný je zvuk. Už sme si vraveli, že pri šírení zvuku vzduchom dochádza k pohybu jednotlivých častíc. Zvuková vlna, ktorá sa šíri zľava doprava, je pozdĺžná a tie častice kmitajú takto. To znamená, že v istých okamihoch je niekde viacej častíc, sú hustejšie a niekde sú tie častice redšie. Je to typická pozdĺžná vlna. Pri pozdĺžnej vlne dochádza k tomu, že v istých miestach sa častice zhusťujú, inde sú redšie a tie miesta zhustenia sa posúvajú v smere pohybu vlny. To znamená, že sa v tých miestach zároveň mení aj tlak. Za normálnych okolností, keby sme mali situáciu, že máme ticho, že v priestore je ticho, čiže tu je tlak, že vo vzduchu by sa žiadne zvukové vlnenie nešírilo, tak tuto, keby sme mali graf tlaku, tak by sme zistili, že tlak vzduchu je viac menej konštanta. Čiže toto by bol tlak P0. P0 by bol tlak zodpovedajúci tichu. Ako náhle však prostredím prechádza zvuk, tak ten tlak toho prostredia s časom v danom mieste kolíše okolo tej hodnoty, okolo hodnoty P0. Čiže to, k čomu dochádza, je, že v skutočnosti dochádza ku zmene tlaku. Môžem definovať veličinu delta P, ktorá sa rovná tlak vzduchu minus tlak P0. Pokiaľ je tlak nad tým tlakom P0, pokiaľ tlak vzduchu vďaka prechodu zvukovej vlny je väčší ako P0, tak delta P je kladné, a pokiaľ tlak vzduchu P je menší ako P0, tak nám vyjde delta P, že je záporné. Čiže my by sme mohli tento tu časový priebeh tohto zvuku, ktorý je tu, znázorniť potom do nejakého takého grafu, kde by sme tuto mali čas a tuto by sme mali delta P, a za týchto okolností by ten priebeh po zväčšení samozrejme mal aj kladné hodnoty, aj záporné, a toto by bol priebeh časový priebeh za tlaku vzduchu v danom mieste. Mimochodom, presne takýto signál zaznamená mikrofón, ktorý ho potom premení na krivky, ktoré sme získavali na prvých hodinách fyziky v tomto školskom roku pomocou programu Audacity. Čiže program Audacity, keď zaznamenával zvuk, tak vlastne skrze mikrofón zaznamenával zmeny tlaku oproti normálnej hodnote P0, a tieto boli aj kladné, aj záporné, a tieto proste zobrazil potom na obrazovke. No ale prečo rozprávam o tom? Začali sme sa baviť o hlasitosti a o intenzite zvuku. No preto o tom rozprávam, lebo od toho, aké veľké je delta P, závisí to, aký silný je zvuk. Čiže ako podľa toho, aká je tá hodnota delta P v paskaloch oproti normálnej hodnote tlaku, podľa toho môžeme sa baviť o sile toho zvuku, aký je silný. Najmenšia zmena tlaku, ktorú vie ucho zaregistrovať, je delta P asi 10 na minus 5 paskala. Delta P rovne 10 na minus 5, čiže 100 tisícina paskala, a keď by bol zvuk, ktorý má takúto 100 tisícina paskala zmeny tlaku oproti normálnej hodnote, tak by sme ho už začali počuť. Zvuky, už a nie že zvuky, ale mechanické vlnenia s menšími zmenami tlaku, ako je 10 na minus 5 paskala, naše ucho nerozkmitajú a tým pádom ich nezaregistruje. Táto zmena tlaku 10 na minus 5 paskala určuje tzv. Prah počuteľnosti. Čiže od tohto už začíname mechanické vlnenie počuť a začíname hovoriť o zvuku. Veľmi hlasným zvukom naopak, veľmi hlasným, ktoré sa šíria, zodpovedajú zmeny tlaku do zhruba 100 paskalov. Čiže keď zmena tlaku vzduchu je okolo 100 paskalov,
tak vtedy už hovoríme o tzv. Prahu bolesti. Keď je menej, tak je to veľmi silný zvuk, ale pokiaľ dosiahnu zmeny tlaku 100 paskalov, čiže 10 na druhú paskalov, pociťujeme to už ako bolesť a môže dôjsť ku prasknutiu ušného bubienka a ku trvalému poškodeniu sluchu, sluchového orgánu. Dobre, a teraz tieto dve hodnoty budú dôležité pre nás. 10 na minus 5, 10 na druhú, o chvíľočku sa k ním asi vrátime, aby spomenieme. Takže, základná otázka bola, ako opísať hlasitosť zvuku. Takže teraz máme na to možnosti buď objektívnymi veličinami, alebo subjektívnymi. Začneme objektívnymi veličinami. Objektívna veličina na opísanie hlasitosti zvuku je tzv. Intenzita zvuku, veľké I, ktorá sa počíta ako výkon dopadajúci na plochu S, delené tá plocha S. Čiže keď si tu predstavíte, že by ste mali tuto niekde reproduktor, ktorý vysiela zvuk, a niekde tam vzadu mu postavíte do cesty kolmo nejakú plochu s obsahom S, na ktorú tieto zvukové vlny by dopadali kolmo, tak oni by prenášali na túto zvukovú, na túto plochu S nejaký výkon, zvukový výkon. Čiže za jednotku času by na tú plochu dopadala nejaká zvuková energia, čiže môžeme rozprávať o zvukovom výkone vo vátoch. No a množstvo zvukového výkonu označíme P, ktorý dopadne na tú plochu, a keď to predelíme obsahom tej plochy, tak dostaneme veličinu intenzita, ktorá bude zrejme v jednotkách, jednotka ička, budú vaty na meter štvorcový. Vat na meter štvorcový je jednotka intenzity zvuku. Keby sme mali tú dvakrát väčšiu plochu, pri tej istej intenzite zvuku by nám dopadal dvakrát väčší výkon. Čiže výkon je úmerný ploche pri danej intenzite zvuku. Dobre, toto všetko máme zapísané. Teraz to, čo je dôležité. Prahu počuteľnosti, ktorý bol 10 na minus 5 paskala, pre tón s frekvenciou 1000 Hz zodpovedá intenzita zvuku 10 na minus 12 W na meter štvorcový. Táto intenzita je označená ako I0. Čiže prahu počuteľnosti, čiže intenzita, od ktorej začneme zvuk počuť, je 10 na minus 12 W na meter štvorcový. Keď na meter štvorcový bude dopadať menej ako 10 na minus 12 W, zvuk nebudeme počuť. Keď viac, zvuk budeme počuť. Čiže intenzita vo vatoch na meter štvorcový prahová je 10 na minus 12 W na meter štvorcový. Prahu bolesti, naopak, čiže tej intenzite zvuku, ktorá nám už spôsobí bolesť a poškodenia sluchu, pre tón s frekvenciou 1000 Hz zodpovedá intenzita zvuku 1 W na meter štvorcový. Čiže keď na meter štvorcový dopadá 1 W, už rozprávame sa o prahu bolesti. Ináč, všimnite si tých 1000 Hz, čo je tu spomínaných, aj tu. Ukazuje sa, že naše ľudské ucho nie je rovnako citlivé na zvuky každej frekvencie, že proste môže sa stať, že keby sme mali zvuk s takou istou intenzitou, ale a iný zvuk s tou istou intenzitou, ale inou frekvenciou, tak ich nebudeme počuť rovnako silno. Hej. Preto sa dohodlo, že sa zoberie frekvencia 1000 Hz a všetko sa meria cez zvuky s frekvenciou 1000 Hz. Čiže tieto intenzity zvuku sa merajú tak, že sa zoberie signál alebo zvuk s frekvenciou 1000 Hz, na ktorý je ľudské ucho dobre citlivé, a použije sa tento zvuk a merajú sa potom pomocou neho teda intenzity. Dobre, toto boli objektívne veličiny, čiže veličiny, ktoré sa dajú normálne odmerať, hoci aj s prístrojmi. Teraz poďme ku subjektívnym veličinám. Hlavná taká veličina je tzv. Úroveň intenzity zvuku, označuje sa gréckym beta. Úroveň intenzity zvuku beta sa počíta pomocou takéhoto, možno by ste mohli povedať, že divného vzťahu, ale nie je v podstate veľmi divný. Je to vzťah, kde sa používa tzv. Desiatkový logaritmus, a urobí sa toto. Keď mám zvuk s intenzitou I a chcem vedieť, aká je jeho úroveň intenzity, tak vydelím I lomené I nula, zlogaritmujem a na konci dopíšem značku jednotky, ktorá sa volá bel. Toto bečko je tzv. Jednotka bel. Prípadne
ten logaritmus najprv vynásobím desiatkou a nedopíšem bel, ale dopíšem decibel. Decibel je jednotka úrovne intenzity zvuku. No a vlastne funguje to asi takto. Keby sme si nakreslili os, na ktorej tuto budem písať 10 na minus 12 a tuto budem dávať, že 10 na 0. 10 na 0 to je mimochodom 1. Tak si pamätáte, že vo vatoch na meter štvorcový 10 na minus 12 zodpovedalo prahu počuteľnosti i 0. A toto 10 na 0, čiže 1 watt na meter štvorcový zodpovedal maximálnej intenzite prahu bolesti. Medzi tým máme hodnoty rôzne. Tu by sme si mohli dať 10 na minus 11 a tak ďalej. Tuto niekde 10 na minus 1, 10 na minus 2. A vlastne to, čo tu kreslím, je tzv. Logaritmická stupnica. Že nie sú tieto dieliky, teda ja kreslím rovnaké diely, rovnako dlhé diely na tej číselnej osi, ale rozhodne vzdialenosti medzi týmito číslami by nemali byť rovnako veľké. Lebo toto je 1, toto je 0,1, toto je 0,01 a tak ďalej. Čiže tieto čísla predstavujú, ako, nie sú od seba, nemali by byť rovnako ďaleko od seba na osi, ale napriek tomu ich mám nakreslené rovnako ďaleko od seba, lebo som použil spôsob znázornenia, ktorému sa hovorí logaritmická stupnica. No a keď budete používať teraz a chcieť charakterizovať tieto hodnoty úrovňou hlasitosti, tak zistíte, že keď by sme chceli vypočítať, akú úroveň hlasitosti má 10 na minus 12 vata na meter štvorcový, táto intenzita, tak budem počítať B0 sa rovná 10 krát logaritmus, za ičko dosadím I0, lebo ma zaujíma, aká je úroveň hlasitosti zvuku s intenzitou I0, vydelím I0 a dopíšem decibel. I0 lomené I0 je 1, logaritmus jedničky je 0, čiže to sa rovná 10 krát 0 decibel a to sa rovná 0 decibel. To znamená, že tejto intenzite zodpovedá hlasitosť 0 decibel. 10 na minus 12 zodpovedá 0 decibel. Keď si zoberiem, chcel by som vedieť, aká hlasitosť zodpovedá tejto intenzite, takže by som počítal beta rovné 10 krát logaritmus. Za ičko dosadím túto intenzitu, čiže tu budem mať 10 na 0 lomené. Za I0 dosadím 10 na minus 12 decibel, toto celé v decibeloch. 10 na 0 delené 10 na minus 12 je 10 na 12. Toto je výsledok toho, je 10 na 12. Logaritmus z 10 na 12 je 12. Logaritmus 10 na 12 je 12. Neviem, či si pamätáte logaritmy z matematiky. Logaritmus je také číslo, ktorým keď umocním základ, dostanem danú hodnotu, ktorú logaritmujem. Čiže logaritmus 10 na 12 je 12, lebo 10 musíte umocniť na 12, aby ste dostali 10 na 12. Takže tým pádom táto úroveň hlasitosti vychádza, že je 120 decibelov. 120 decibelov. Čiže 120 decibelov zodpovedá tej najvyššej úrovni hlasitosti, pri ktorej sa už ľudské ucho viac menej poškodí. Čiže toto je 120 decibelov. No a mohli by sme takto počítať ďalej. Napríklad úrovni 10 na minus 11 dá sa ukázať podobným výpočtom, že zodpovedá 10 decibelov. Napríklad úrovni, teda intenzite 10 na minus 1 watt na meter štvorcový zodpovedá 110 decibelov. Tomuto zodpovedá 100 decibelov. 10 na minus 2 a tak ďalej. Čiže týchto 12 rádov od 10 na minus 12 po 10 na 0, ktoré patrili ku intenzite vo wattoch na meter štvorcový, vlastne charakterizujeme stupnicou od 0 po 120 decibel, zvýšeniu intenzity o 1 rád, čiže 10-násobnému zvýšeniu. 10-násobné zvýšenie intenzity I je stále doprevádzané zväčšením úrovne hlasitosti o 10 decibelov. Čiže keď napríklad z 10 na minus 2 sa 10 krát zväčší intenzita na 10 na minus 1, tak úroveň intenzity zvuku stúpne o 10 decibelov.
zase 10-násobné zvýšenie intenzity, stupne úroveň o 10 decibelov a tak ďalej. Taká je to zvláštna stupnica, táto logaritmická. A toto beta, ešte raz, toto beta sa nazýva úroveň intenzity zvuku. Už sme ukazovali, že prahu počuteľnosti pre tón s frekvenciou 1000 Hz odpovedá hlasitosť beta 0, 0 dB. Prahu bolesti pre tón s frekvenciou 1000 Hz odpovedá hlasitosť beta rovné 120 dB. V tejto tabuľke máte prehľad takých bežných situácií zo života. Tik od hodiniek vo vzdialenosti 10 cm, úroveň intenzity zvuku 20 dB. Tichý rozhovor, meter od nás, 40 dB. Normálny rozhovor, meter od nás, 65 dB. Krik, meter od nás, 80 dB. Symfonický orchester, 3 až 5 metrov od nás, 80 dB. Hluk motorových vozidiel, 10 metrov od nás, 90 dB. Štartujúce lietadlo, 10 metrov od lietadla, 110 dB. iPod so slúchadlami, milimeter od ucha, 115 decibelov. V podstate tu som dal otáznik, lebo to je ťažké povedať, že ako je ďaleko od nás slúchadlá, keď máme v uchu, tak sú vlastne v podstate v nulovej vzdialenosti od nás. No mohlo by zaujímavé, že ako sú ďaleko od bubienka ucha, a tam je to možno nie viac ako milimeter, ale každopádne ukazuje sa, že keď si dáte slúchadlá z akéhokoľvek MP3 prehrávača na najvyššie úrovne, keď si zvýšite zvuk na maximum, tak v pohode dosahujete až hladinu 115 a viac, čiže môžete si simulovať situáciu pri štarte rakety, hej, doslova, hej, pri týchto zvukoch. Jednotka Bell a potom decibel je pomenovaná podľa Alexandra Grahama Bella, amerického fyzika, ktorý pracoval s nepočujúcimi a ktorý vlastne bol človek, ktorému ďakujeme aj za takú vec, ako je telefón. Dobre, vplyv hluku na zdravie. Krátko o tom. Pri väčších intenzitách je hluk škodlivý. Pozor na MP3 prehrávače, púšťané príliš na hlas. Ukazuje sa, že odkedy sú tie MP3 prehrávače rozšírené, tak dosť veľa mladých ľudí má problémy so stratou sluchu, lebo to púšťa. Hlavne keď sa im povie, aby to stíšili a oni to dajú ešte hlasnejšie, aby nepočuli to, ako keď im niekto hovorí, aby to stíšili. Podozrieve musí byť, a teda upozornením pre vás by malo byť to, ak už ostatní počujú hudbu, ktorú si vypúšťate na sluchátkach, tak to je znakom toho, že tá hudba ide asi hlasno. Dobre, ako sa chrániť pred hlukom? No tak v autách, aby tie autá išli ticho, lebo oni by mohli ísť aj veľmi nahlas, sa montujú tlmiče na výfukovom potrubí spaľovacích motorov, aby to nehučalo príliš. Pri diaľniciach, pri cestách sa robia protihlukové bariéry, vysadzajú sa stromy. Všimte si, že okolo našej školy oproti Mierovej ulici je spústa stromov, ktoré vlastne zamedzujú prieniku hluku do areálu školy. Používajú sa napríklad vo fabrikách, keď pracujú robotníci pri hlučných strojoch, používajú sa chraniče sluchu, do uši si to vkladajú, len aby si nepoškodili svoj sluchový orgán. Takže toľko k tejto téme.